dámy a páni, vítam vás pri 23. časti z hry Ghost of Tsushima. Viem, že ste sa nemohli dočkať a takisto viem, že posledná časť bola ešte z toho obdobia, keď po našej zemi behali dinosaury, ale sme tu a v plnej sile rozsekať tu všetkých Mongolov. Takže dámy a páni, poďme si to tu zase naplno rozbehnúť. Dostan sa na pánstvi klanu Sakai. Dneska som sa vás rozhodol potešiť hlavnou príbehovou misiou. Tak poďme na to. Dámy a páni, tešil som sa na to už veľmi moc. Poďme to tu poriadne rozbehnúť. Poďme tu nasekať pár prdelí. No, tu niečo bude. Tu bude niečo zakopané. Nejaký problémoš. No zatiaľ to vyzerá v pohode. Čo tu máme? Dokoda? Što do kimonome? Oka-sama. Nakunarareta kato. Isogi modotta zo. Hisashii na, Yuri. Otsukare no you de. Meshi no shitaku. Meshi wa kekkou da. Mokuzen ga mura o totta hazu da ga, kawari wa nai ka? Doku ga kita no ni, watashi ga oiharaimashita. Chichiue no yoroi o tori ni modotta. Komoda ではお使いにならなかったのに。あれからいろいろとあってな。鎧は隠しております。Duchové minulosti. No ukryla ju tam, kde ani ona nevie, kde ju ukrydla. さあ、こちらへ。体が重い。Zvládneš, poďme na to. Záznamy tu máme nejaké. No dobre, nejaké záznamy. Počkaj, čo tu máme? Nevyslyšeno. Lord Sakai nám skázal, že máme opustiť vesnice a uchýliť sa do kláštera Omi. Ale brány sú zavžené a na naše volanie nikto neodpovída. Vypadá to, že je klášter opuštený. Ale v noci slyším přes jeho zdy šeptání. Modlitby. Sú to mniši, ktorí prosí bohy, aby je ochránili pred Mongoli. Ale když je neochrání bohovi, akou šancu máme my? Šanci teda, no. Počkaj, a toto sme mali ešte schopnú. Hotoke, řekni svojmu muži, že Mongolové nejsou takoví, aký sme sa obávali. Když sme je pustili do mesta, sežadili nás a zeptali sa, co im môžeme nabídnuť, ale netoužili po jedle nebo oblečení. Zajímali je naše schopnosti. K mečížom, zbrojížom a tesážom sa chovali laskavé, dokonca i ke kože luhům. Nejvíc mi ale překvapilo, že ich láska spôsobila nefalšovanie, avšak tým, kto nic neumieli, si chovali ako k psům. Ne, to není přesné, ke svým vlastným psům se chovají taky velice hezky. Máš štěstí, že je Genzo kamenník, ujistí se, že to budou okupenti vědět. No toto jsme už asi všetko viděli, záznamy, no dobré, pojďme na to. Pojďme dále, Juriko. Tajči ni totte ko sase mašo. Boči ni iru hazu desu. Soko de nani o? Chichi o narashi, doksou no sewa o sase te imasu. 毒は良いネズミよけになるのですよ。一人ではないのだな。志村様はご双剣で。ああ、猛虎に捕らえられていたが、お救いいたした。ああ、どなたか他に手を貸すものは。おるぞ、政子殿だ。まあ、幼き頃から斧子と稽古していましたからね。いつか子細を聞かせてくれ。 雅子様だけですか。他には石川先生も。もう何年も無沙汰しております。相変わらず尊大なお振る舞いなのですか。ああ、未だにな。だが弓の腕は別格だ。ご本人もいろんないかと。 Tebe vôbec nevadí, že cez tie schody prechádza s tými nohami a ja som tiež robil to isté, sakra. Dobrý, no poďme na to. Sakai-sama. Serus. お戻りで。急ぎなのだ。ユリの世話をしてくれておるそうだな。世話されてるのはこちらの方です。太一や、鎧を持ってきておくれ。頼む。
Len bež preč, lebo ťa zosekám. Navštív hrob svojho otca, no pomeň na to. Kde tu je hrobíno? Ktorým smerom? Sem? Ukáž? Vyzerá to nádejne, asi to bude ono. Áno, dobre. No, poďme. Joj, to je aké krásne tu. Toto je úplne bohovské, to vyzerá krásne. No, akože škoda, že to je hrob, ale ináč je to krásne tu, no. Rozímej nad dedictvím. Truchlím pro svojho otce. Môj otec počíva ve stínu lístí. Alebo svetlo pro mého otce. Svetlo pro mého otce. To je čo? Místo dávnych meditácií. Jeho hrobe blízko, jeho duše daleko? Ne. Tu máme čo? Tvrde sem bojoval, abych se vrátil domů. A ešte tu máme priblíženú časť. A tu máme čo? A teď sem sám. Všechno pomine. Tento starý strom ešte... No to asi nie. Všechno pomine, to je také optimistické, že? A teď som sám taký. Všechno pomine. Nangi no sue ni kaeri kureba. Tsuyu to kieneru utakata no koto. Krásne. Krásne, čo sme získali tým? Nezískali sme nič, ale uctili sme si to tu aspoň. No a teraz, poďme si navliec otcovú zbroj. No som zvedavý, či sa do toho mestím. Či som náhodou teraz cez tie Vianoce nepribral. Sakra práce. No ale... Jin je celkom odhodlaný voči takémuto. Ale však pozrite, jak beha, ty kokso. Jak beha, jak srnka tu. Takže ja myslím, že nebude problém to navliecť. Tak sakra, aby mi zas nebola moc veľká. No uvidíme. No pome, už nás tu čakajú aj s tou otcovou zbrojou, už je vyleštená. Už sa vyleštím, ja teda... navlečem si ju, tak. To som chcel presne povedať. Nebudeme nič leštiť. O, počkaj, tu máme zásoby, to si zobereme. Zásoby sa nám vždycky zídu. 13 kusov zásob, no... Však dvaja tu prežijete aj bez jedla, to je v pohode. Nepotrebujete jesť na čo. Však ste jedli pred rokom. To si ešte spomínate na to, nie? No počkaj, ešte túto mám nejaké kúže. Kúžičky máme a... Úlala.
うした？いえ、ただめまいがしただけ。今若様がてっきり。出てこい、卑怯者め。中へ入れ。No pometol sem rozsekan. Maska klanu Sakai. Túto masku nosí nejslavnejší samuraj. Z klanu Sakai. Kaž zbroj klanu Sakai. Pro vúdce klanu Sakai. Předtím mi nosil Jinův otec. Kazumasa Sakai. Dobre. Soubojová výzva. Poďme na to. Čo to tu sú? Jaké zvonce? Kámo, však ty nemôžeš vidieť ani cesto, nie? Dobrý den. Ideš aj ty? Dobrý den. Tak sa mi to páči. Ty vole, dobre, dobre, ty kokos. Ukáž. Dostupné vylepšený. Čo to máme? Zvýšený poškodzeň zblízka o veľké množství zvýšených zdraví. Zvýši sérii soubojových výzev o 1. Úspešná soubojová výzva má 10% šance na vydešenie nepřiateľ blízkosti. Ojojojojoj. Dobre. Dobre, to je dobre. To je dosť dobre. To sa mi páči. Ja som mal jakus... Som mal túto, že? Odhodlání som mal. Jasné. Utržujeme poškodenie přída 15% odhodlání. Veľké množství. Dobre, ale však toto sa mi páči. Zbroj klanu Sakai. To vyzerá dosť dobre. Poďme na to. Poďme na to. Pripočtite... Jasné, jasné, jasné. Takto som ich tu troch rozsekal a ani nevedeli ako. No čo? Neboj sa. Ochraním ťa. Kegawa naika. Shimano tamio. またヤリカワが面倒なことに。ヤリカワの反乱は二昔も前、あやつらは猛虎の手下だ。そうでしょうとも。あのような戦いぶり、まこと恐ろしい。休ませてください。湖の木へ参ろう。ええ、ぜひ。Pojďme na romantiku s Yuriko。毒草を育てていると言ったな。ネズミよけでございます。量を増やせば人も殺せるか。人に使うなど。どうなのだ。強力な毒はひどいものです。ああ、殿。あの、počúvam ťa。Čo máš na srdci？しばし座りましょう。堺の者は毒など使いません。猛虎と戦った堺がいようか。使える手立ては使わねば、これ以上の犠牲は払えぬ。猛虎が若様を変えたのですね。この世が変わったのだ。母から教わったのは薬草と死にすら至らしめる毒草。食べさせねばなりませんが、いかにして毒を盛るのです。吹き針を使う。から国の僧がある源氏の武者に伝えた武器だ。どうだユリ。良き心を失われますな。もちろんだ。お生まれになる前から仕えてきた身です。断れましょうか。まずは筒の素材がいるな。ああ、それならば川下の辻に足が生えていました。昔足を束ねて小さな船を作りましたね。龍蔵とな、ひもすがら壇の浦の戦ごっこをしておった。ご用心。あそこにはもうこの野営がありますゆえ。案ずるな。足を取ってすぐに戻る。A idem si pre svoj rákos, neboj sa. Neboj sa, Juriko. Ideme na to. Počkaj, ale zavoláme si asi koníka nášho. Dej si, tu si pod. Ideme, naskočíme si a poďme to tu rozbaliť. No a čože sú tam okupanti, ja sa nikoho nebojím. Ja sám stačím na celú mongolskú ríšu, takže to by mohlo byť OK. No, poďme pre rákos. Jezero Omi, dobre, máme tu všelijaké schopné vecičky. Ale, no, však to už je tu, aha. Pane okupante, máte tu jakú peknú vatru. Osoba od vesnici. Počkaj, ja chcem.
Ja som chcel. Kagen wa senzo. Atsuchta. Absolutne sa ťa nebojím, no poď. Oha ti. Zmrde. Dobre si ma ohúkal. Ty skurvenec jeden, poď sem. Zmrd, čo sa tu hráš na niečo. Oha ti, počkaj, ja si to musím dať takto. Nice. Počkaj. Dobre. Nice, pekne, super. Ešte do tu... Jaj, ty tu ešte ondeš? No, nič, neboj sa. Zmrdeček. Bože, to som troška nevychytal dosť. Ach, jaj, som myslel, a on ma takto nabejtil, ten hajzel jeden, ale... Ale počkaj, zoberieme si oceľ, to je super, a ideme ďalej. Poďme to tu všetko oslobodiť. Ježišmarja, tí to tu majú. Dobre. Nice, poď rozbiť tých tu. Nice. Dobre, postoj som mu rozbil. Rozsekám ho celého. Opa, počkaj. Asi kamen. Boha ti... Ne, čo sa stalo? No, musíme si to dať znova do pičťany. To mi troška nevyšlo toto, sakra práce, to kde som? Zabij nepřítel dlhým lukem, jasné, nebudeme sa tu vôbec srať s nimi. Poď, rozsekáme ich ešte raz, máme tu repete do prdele. To som pekne pofailil. Nice, jeden. Dva. Dobre. A 3. Super. Takto sa mi to úplne páči. Takto je to, takto to môže byť. Dobre. Tu sme spravili začiatok. Pôjdeme troška potichu. Tu si zoberieme ešte niečo, čo tu bolo. A už tu není. Dobre. Tak nič. Poďme na to. Poďme pomaličky na to, kde sú tu nejakí tí zmrdi. Poďme pomaličky. Úplne pomaličky. Nebudeme to tu nejako extrémne stresovať. Zoberieme zásoby, dobre, a tuto bude nejaký hajzel. Dobrý, ujo, oj, ježišmaria. No jasno, oj, boha, ty si nejaký premotivaný. Počkaj. Ďakujem, veľmi krásne. Dobre, to máme. Ale chod do prdele. Dobre. Nice, rozbili sme len postoj a je do riti, super. Dobre, to by sme mali. Kde tu je lukostrelec? Ošiš, jasné. No jasné, to vôbec. To na mňa ani neskúšajú takéto srandy. Tuto hore není nikto? Okej, dobre, to by sme mali. Počkaj, pozrieme sa sem dostanú, či tu náhodou niečo není. Ukáž mi to sem. Nič tu není, dobre tu... Dobre, železo. Železo máme tu kúpec mesa, ja chcem meso, daj mi to sem. Akož tu si zoberieme nejaké zásoby zase, super. Aspoň niečo, železo. Okej. No toto nemáme nič. Kde ideme, dole ideme, poďme dole. Toto je jaké veľké zase, jaký veľký tábor do prdele. Že tu bude nejaký odpadlici, že tu bude niečo úplne minimum. Toho a oni tu zase toto naondili. Kopec chujovín. Tu máme vlajky. No ale počkaj, najprv oslobodíme to tu, keď už sme tu nie. Nové sedlo je k dispozícii. To som ešte nemal, sedlo. Zmrdeček, ty čo tam robíš? No nič no, Serus. Ja by som rád aj vyskočil, ďakujem. No, to je dobre, na chrbticu som počul, neboj, ty vole. Dobre, super. Bože, počkaj. Je tu furt striedať tie postoje, to kam som sa dostal? To zase je nachuja, to musí zase toto dať. Počkaj. Zapalím sa troška, dobre, pozor. Ej. No, ošiš, Mária.
vás tu ale je. Ty vole, dobre to tu sekáš, Jin. No a tam sú už aj psi, super, pecka, to som presne potreboval. Na parádu. Boha ti. Boha ti, koľko vás tu je? Ale ty smrť jeden, hnusný. Počkaj, sa musím o toho psa postarať tam vzadu. Oho, to presne. Mušku som nikdy nemal nejakú presnú. Boha ti, však ja potrebujem hento. Počkaj, rozsekaj zmrda jedného aspoň. Dobre, super. Pecka. Počkaj, super. No a teraz, poď. Sú tu len dva, ja to už dám. No alebo aj nie, alebo aj nie. Prosím. Jako, čo si si myslel? Kamaríde, za to, že som to raz pofailil, už to druhý raz nespravím. Nice, ty kokos, to bolo. To bola riadna pecka toto, jak som ich rozsekal. Tuto ešte jeden tu ondy, kvičí. Tak to si dáme takto, super, čo tu máme? Čo to tu svieti? Jaj? Podrženým zapal, tak to zapálme do prčic. Zničíme ich hajzlov. Super, zober to. Vybuchne to, alebo čo sa s tým stane? Nice. Paráda. Krásne to je, teraz je to tu krásne úplne. Aspoň nám tu je teplúčko, už není konečne zima. No a teraz... Teraz čo ešte? Tuto, o, zásoby, ďakujem veľmi krásne. Otvor to. Ukáž. Čo tu máme? Nič tu nemáme, sakra, zas. No poď, otvorme si. Teda, už to bolo otvorené, to je okej. Okay. Čo tu máme toto? Čo je toto? Vlajka ďalšia? Ale, zmrde. Zase. Aha, no počkaj, pane. Ale zmrd jeden. A teraz? Nice. Pekne si mu rozbil postoj. Na parádu. Čo je? Si odpadol stoj, aký som úžasný, že? A ja sa ti aj nečudujem. Dobre, super, to sme zvládli. Ešte aké tu máme vôbec úlohy? Poraz Mongoli zlikviduje generála. Získaj späť vlajky a zabij nepřítele. Dlovým luka nebudem zabíjať nikoho. To ja nemám čas teraz na také vymýšľance. To vôbec nebudeme sa tu zaoberať s tým. Dobre, toto nič. A kde ten... Ukáže si to tu on, nebudem to tu otvárať 3 roky. A 4 minúty. Dobre, munícia, ďakujem veľmi krásne. A teraz... Tu sú schody, tak poďme po schodoch. Teda, po rebríku, tak som chcel povedať. Dobre, to by sme mali. Nedal mi ani kožu, nič, hajzel. No píšťan, počkaj, to som zabudol prehodiť postoj. Dobre. Počkaj. A? Ne, prečo ideš po ňom, keď máš postoj na hentého druhého? Ale, boha ti... Ne, pusti ma! To si robíš srandu? Počkaj, zas to sú zas extrémne premotivovaní toto oni. Ti drbe, to čo je toto? Zmrd jeden, hnusný. Ja si dám. A nezapalujte si toto za všetci, čo si one. Honíte tu ego. S tým, že máte zapálené meče. Pozri, aj tak vás rozsekám všetkých. Boha ti. Dobre, on si zapalil vlastného, dobre? No vidíš to. Boha! No, to je pecka. Boha ti. Pome. Musíme to tu nazbierať trošička, super. Ďakujem. Fú, strašne veľa vás tu bolo naraz. Hajzli hnusný. Zvládli sme to nejako. No nechcem to zakriknúť, ale nejako sme to... Z toho najhoršieho asi... Sme preč, či? Ešte tu bude ten generál sakra niekde oné čakať. Tak dobre. Z najhoršieho sme veru není vôbec preč ešte. Nevadí. To ešte nejako zvládneme. No hlavne si tu pozbierajme nejaké...
nejaké srandičky, vecičky, všetko si pozbierajme, čo sa tu dá len. Ale boha ty. No tak to je, no presne to som nechcel. Nečakal som ťa tu, ty hajzel. Počkaj, ale píšťaný, kurva fix. Poď. To čo robíš? Prečo si to spravil niečo takéto? To mi vysvetli, hej? Jin, piči tam. Lebo mi to pomôže, že? No, aspoň niečo. No dobre. Troška som ho ohúkal, ale zvládli sme to. To bol veliteľ, nie? Či? To by mal byť veliteľ, hento. No poďme sem. Tuto si zoberme nejakú vecičku, čo tu máme. Ukrytý poklad nejaký. Šípy iba? Iba šípy tam boli schované. Prečo tam boli šípy? Dobre, to je ďalšia vlajka. A ešte jedna nám chýba, hej? No dobre, jedna vlajka nám chýba. To by mohlo byť fajn, to ešte nájdeme. Daj sem. Mongolské artefakty, ukáž mi, čo sa tam píše. Žecká váza. Porážka románskeho císarství Mongoli v lete 1242 spôsobila veľkú zmenu mocenské usporiadanie v oblasti Egejského moře. Poté, co zdevastovalo oblasť Bulharska a Srbska, sa invazní vojsko, vedené Kadanem, synem druhého veľkého chána Ogedeje, obratilo na ich. I když bylo pri prvním střetu v Trákii odraženo, další vztahy medzi mongolskými chány a románským císařem Balduinem II. Naznačujú, že byl v nejakém bode zajat a pšinucem podžidiť chce Mongolom a zaplatiť aj ich vojsku výkupné. A zrejme pri tom sa táto váza dostala do mongolských rukov. No dobre, to by sme mali. Čo tu k dispozícii, čo je? Čo mi to tu ukazovalo? Je odmiena, ukáž. Aha, nové sedlo som dostal vďaka tomu, super. Dobre, poraz Mongoli. OK, toho oného generála sme veliteľa už zabili, takže to je v pohode. Ešte musíme tú vlajku nájsť. Ešte musíme nájsť tú poslednú vlajku a ešte dobiť tú posledných Mongolov niekde. Kde sú tu schovaní smrdi. No poď sem. Toto čo je? Toto snad není ďalší veliteľ. Smrd jeden. Dobre. To by mohlo byť. Tuto nikto není hore zase. OK. Jaj, tu sú ďalší. Čo? Cože? Boha ti. Dobre, to by bolo. Ale zmrt jeden. Ale, chod do piči. Ale, boha ti. No pozri. Nice. Fú, to neviem, jak sa mi podarilo toto, ale to bolo nejaké náročné, to je doprčiť. To kam som sa to dostal? Čo to tu je? Už to je všetko? Je, tu sú ďalší? Nie. No dobre, no. Poďme, toto je nejaká veľká vesnica, sakra. Kde ste sa schovávali tu všetci? Ale akože zase málo ich tu je na to, aká je tá vesnica veľká. Dobrý, jaj, tu je posledná ona, vlajka. Tak to by sme mali mať asi všetko. Výborne. Tak sa nám podarilo osvobodiť vesnici Kishibe. Super. Aspoň niečo pozitívne dneska. No a dostal som aj bod. Uíí, výborne. Konečne niečo osviežujúce. Takto z rána. Krása, všetci sa sem vrátili, úplne pecka, všetci tu chytajú ryby na parádičku. A ja si tu taký blatový parádne ležím, mňam. Vidíte to, aké to je krásne. Zlato som dostal, normálne zlato som dostal, ale ja si vylepším techniku. No, máme tu postoj, no to neviem, ešte na tých veľkých asi serem, neviem. Ducha asi, počkaj, v duchovi čo tu máme. Spomal čas. Tesne pred dopadem kotul, toto nechcem, ale vylepšíme si, asi toto si vylepším, nech to máme hotové celé tu, tak si zeskočíš,
OK. Dobre. Uhýbaný a odrážený máme plné. A poďme ďalej. Poďme ďalej. Ja sa musím ešte vrátiť. Dobre, to sme získali. To je super. A teraz poďme naspäť. Ideme k Yuriko. Ideme hore. Už ste spali dosť, ty kokos. Dobre si zablatený. To už aj ten kone menej blatový než ty. Každopádne neviem, kadiaľ sa tady to dostaneme, ale poďme na to. Kde je tu vietor? Tým smerom musím ísť. Dobre, no tak poďme týmto mostom, čo tu je. Uvidíme, kam nás to zavedie. Rýchlo. No to sú nejaké slabé vetry. Poradne mi sem nadiel vetrov. Ale ideme asi dobrým smerom. Ubúda mi počet metrov, takže ideme správnym smerom. Yuriko už bude celá nadšená, že som tu oslobodil aj celú dedinu. A je tu zase o troška menej Mongolov. Haló? No poďme. Kam si sa tu zasekol o také maličké blbôstky? To vôbec. Poďme. Jin, vidíš, jaký máš krásny domov. Nemusíš byť vôbec smutný a ty sa tých Mongolov zbavíš, takže není vôbec o čom. Není vôbec o čom, zase bude tvoj domov krásny a čistý, bez parazitov. Tuto niekde bol, áno, tu je Yuriko, dobre, poďme za ňou. Cerus, Yuriko, pozri. Čo si sa opustila? Haló? Nechceš ma vypočuť ani? Yuri. Waka-sama, shitsurei itashimashita. Tono no koto o omoidashite orimashita. Ore wa wasuretai. Tono nari no jō ga atta no desu yo. Mou yoi daro. Fukizutsu to hari ga sorotta. Ato wa doku dake da. Poďme sa zahrať na fúkačku, ty kokos, na to, že si? Kokso, ale dobre si naskočila na toho konia, keby si mala 20 rokov. Pekne. Tak, dostala si to príkazom, poď to spraviť. Žiadny bonus za načas nedostaneš, musíš to stihnúť v svojej pracovnej dobe. No poďme na to. Kokos, ale dobre uháňaš, no. Sa nezdáš, akože ten vek, teda ten výzor tu úplne klame. Na rande, do kina. Aj to bude, neboj sa. Aj to bude. Doženeme to. Poďme na to. Yuriko, ty kam ideš? Kam? Kde to je tak ďaleko? Nasleduj Yuriko, no. Nasledujem. Zabačaš? Super. Už som dúfal, že niekde tuto to bude. Každý ho môže mať malý. Prečo sa mi smeješ za to? Nani? Taška 3 ka 4 no koro. Shimura-sama ga kodachi no atsukaikata o osiete kudasatteita no ni, Waka-sama wa chouchou ni muchuu de. Omoi dashita. Ojiue no me o utta no de atta na. Shimura-sama to Tono wa iki ga dekinu hodo oharai sarete orimashita. Chichiue ga waratta to wa na. Ohahaue ga yamai ni narareru mae wa Waka-sama ni mo warai kakete oide deshita yo. Nespomínam si, že by Jin akože sa smial. Gozato takibi. Nozuku suru no ka? Ironna yakusou o sagasu toki dake desu. Dewa dokusou o atsumemashou. Yasunde ore. Ore ga tsumo. Seber kvieti. Mam. Sane wa doku desu. Tabenai de. Kodomo atsukai wa suru na. Nebudeme semeno, čo sa bojíš? Som na také veci není. Ohahaue ni kana okurare mashita ne. Hahaue wa kirei ni kazatte kudasatta na.
No jo, počkaj, zásoby ti zoberiem. Nebudeš tu spať a jesť. Čo si myslíš o sebe? Všetko ti poberiem. Čo tu máš niečo? Asi ne, no dobre. Matasete na. Ie. Mazu tane o nukitori. Mi o kudaki. Norejou ni shitara, hari o hitashimasu. Kikime wa tsuyoi no ka? Nattoku itadakeru ka. できました。この道で合ってるのか。ばあさんの野営がこの辺りにあるんだよ。若様、誰か来ます。そこにおれ。毒の効き目を確かめるか。あの侍、わしらの仲間を殺しまわってる。あいつの首を取れば褒美をたんまりもらえるな。の、とその辺り。 No a je to. Obidvaja dostali. No ty kokos, no riadny masakér. Promluv si s Yuriko, no poďme na to. Dobre to bolo, super. Vychrchlávali tu krv všetko. Čo by som bol zranený, však som bol ďaleko. Anzuruna, shimatsu wa tsuketa. Waka-sama wa seijin de irasshaimashita ne. Ore mo tama ni wasureru. Sorosoro yashiki ni modoro. Sono mae ni kono basho o katazukemashou. Amari muri o suru de nai zo. Ma, kodomo atsukai to wa rotai no dekiru koto wa kokoroete masu. Hoka no doku mo tsukureru no ka? Mattaku ochitsuki no nai okata. もう一つございます。混乱と怒りを起こす毒が。しかし、素材は何だったでしょう。思い出してくれ。役に立ちそうだ。Dedictví. Duchové minulosti. No zvládli sme to úspešne získať rodinnou zbroj. To sme získali. A je dosť dobrá. Na budúce si ju vylepšíme, dámy a páni. Technický bod získan, ďakujem veľmi krásne. Toľko technických bodov tu získavame, to je super. Dobre no. Jedovatá šípka, šípy. Dobre, necháme si to takto. Dobre, my to máme hotové na dnes, dámy a páni. Máme tu hrdosť nevydrží, no. Máme tu ďalších kopec vedľajších misií, máme tu hlavnú misiu zase. Takže na budúce si to tu nejako porobíme, dámy a páni. Zas a znova, toto si vylepšíme a budeme to vylepšovať, toto nech to mám všetko hotové. Každopádne, chcel by som vám poďakovať za podporu v tejto sérii. Veľmi moc to pre mňa znamená. Mrzí ma, že som troška polavil s videami, ale teraz to už rozbieham naplno. Takže dotočíme si túto sériu a môžete sa tešiť na viacej videí samozrejme. Ďakujem vám ešte raz za všetku podporu v tejto sérii aj vo všetkých ostatných. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, môžete ho podporiť lajkom. Môžete podporiť tento kanál odberom, aby vám neuniklo žiadne ďalšie videjko z tejto série alebo z hociakej inej. A kľudne sa môžete aj mrknúť na moju facebookovú stránku, v popise pod videjkom máte link, takže budem rád aj tam za každý like, aby sme uplnili túto skvelú komunitu. Ďakujem ešte raz za zhľadnutie a ja sa na vás teším pri ďalšej časti. Ahojte, ahojte!